No a keď hovoríme o nezabudnutelných momentoch, tak jedno z našich dievčat bolo naozaj nezabudnutelné. Hovoríme o Sandy, pretože tá je naozaj svojská, neprehliadnutelná a dovolím si, Krištof, tvrdiť, že aj nenahraditeľná. A práve preto tento večer nemôže končiť inak. Dámy a páni, privítajme Sandy. Ďakujeme veľmi pekne, že ste boli spolu s nami počas tejto výnimočnej 4. série. Ďakujeme veľmi pekne, pekný večer. Sandy, nech sa páči, je to tvoje. Dobrú noc. Upleť mi z kvetov korunu snou, obíme, nech viem, že som ti tou hodnou toho, nech ma vyslyšíš. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si. Obloč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáva snou, dávaj vedieť, že som nenahraditeľná.